Takže čaute ľudia, aj u môjho vlogu číslo 2. Takže, prečo som začal točiť na YouTube? Ja som začal točiť na YouTube, pretože už od malička, keď som bol menší ešte, tak som stále pozeral youtuberov. Veľmi sa mi páčilo, ako to tam točia, ako tie kamery to sa zostrihajú a všetko. Proste, najprv som chcel byť herectvo. Keď som zistil, čo je na YouTube. A na YouTube je dobré to, že na YouTube sa nemusím to učiť nič. Iba proste chytí, zapne si kameru a kameruje sa. Kameruje sa. Potom iba si to chytí, keď chce zostrihať, keď nie. Dá to na YouTube, spraví si vlastný kanál. A môže si tam dať videa, aké chce. Môže si spraviť o čom chce. A má vlastnú tému, má všetko. Takže tak sa mi to vidí. Som radšej, keď to môžem tak, ako keby som mal byť herec. Musím sa ani nič učiť, ani nič. Takže je to tak, sú to zatiaľ také krátke videjka, keďže nemám normálnu kameru. Mám iba telefón, ktorým sa kamerujem. Takže sorry ľudia, ale zatiaľ tak nemám financie na novú kameru a ja chcem si kúpiť Samsung kameru. Že mám Samsung telefón, chcem si kúpiť aj Samsung kameru. A to už snad bude lepšie, už to budú dlhšie vlogy aj všetko tak ľudia. To už nevadí. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Ak ešte nemáte môj odber, tak dajte odber a majte sa krásne. Čau.